Jeden deň ako sa práve začína. Predtým, ako zažijeme prácu skutočných záchranárov, sa pozrieme, ako správne poskytnúť prvú pomoc, naučíme sa správne resuscitovať a vysvetlíme si rozdiel medzi linkami 112 a 155. Prvá časť záchranárskeho jeden deň ako sa práve začína. Čaute, ja som Michal. Ahoj, Peťa. Ahoj, Patrik. Vidím tu pred sebou nejaké figuríny. Chcem sa stať teda dnes jeden deň ako záchranár, alebo teda vy ma predtým, ako teda to celé začnem robiť, tak ma asi naučite, že ako správne robiť čo vlastne. My sa o to pokúsime určite, aby sme ti niečo dali do vienka. Idete ma naučiť zachraňovať ľudí, resuscitovať. Správne som to povedal, to slovo. Učil som sa ho 2 dní. Naučil si sa to dobre, začneme resuscitáciou. Základná moja otázka. Ja som teda počul, že tuto ako končí teda chrbtica, tak tu ako je ten spoj chrbticový, takže tam na dva prsty treba položiť zápestie a tam sa stláča, hej? Správne to hovorím? Či chrbtica končí zo zadu, dole. Tak jak sa to volá? A to je... okay. To je hrudná kosť. Takže keď niekomu pristúpiš, mal by si ho osloviť, zatriasť. Ak nereaguje, vtedy vyšetríš dýchanie, či je prítomné alebo neprítomné a potom resuscituješ. Čiže teraz akože pristupujem a hovorím, haló, počujete ma? Presne tak. Nereaguje na ťa. Nereaguje. Keďže má pootvorené ústa, ideálne nazrie do ústnej dutiny, či tam náhoda nemá niečo zapadnuté viditeľné. Nemá. Tak spravíš zákon hlavy. Jednu ruku si dáš takto na čelo. Aha. Dva prsty druhej ruky na brady, na bradu. Aha, áno, viem. A spravíš vlastne poriadne zákon hlavy. Miška, kľude, pekne tu si chyť. Áno. Dvoma prstami a zákoníš si hlavu. A takto až. Ucho si priložíš nad ústa a budeš sa dívať na hrudník, či dýcha. Či sa dvíha ten hrudník a budeš počuť. Hej, do ucha, závan vzduchu a cítiš proste, keď človek dýcha normálne, počuť to, hej. Mal by si to zvládnuť do nejakých... Do 10 sekúnd. Do 10 sekúnd, hej, keď... Tak. Kľudne si môžeš počítať, lebo v tom strese na ulici je... Ruku si môžeš aj priložiť tu. Aby som cítil, že či sa mu zdvíha hrudník, alebo nie, jasné. Teraz kontrolná otázka, či viete, aké má teda záchranka telefónne číslo. To najzákladnejšie telefónne číslo, na ktoré sa dovoláte, vždy je 112 aktuálne, ale môžete si spomenúť aj na číslo 150. 5. Aha. No, pomoc si teda zavolal. Tým pádom postavenie máš teraz dobré. Mal by si byť zhruba tak, že to rameno toho človeka, ktorý leží, je medzi tvojimi nohami. Čiže bol si dobré. A teraz dáš ti ruky na hrudník tak, ako si vravel, že na tú hrudnú kosť, do stredu hrudníka, dáš hrod svojej dlane. A stlačam. Výborné. A teraz stlačíš do hĺbky 5 až 6 cm, čo je približne krabička tiktaku. To určite poznáš. To sa dá lepšie predstaviť ako 5 až 6 cm. A určite vystreté ruky, tak ako ťa Peťa teraz inštruuje, a celou váhou svojho hrudníka. Mhm. Niekrč ruky. A trošku rýchlejšie. Skúsi buď počítať raz, a dva, a tri, a štyri, a päť. A koľko stlača sa 30 krát? 30 ku 2. Mhm. 30 stlačení a dva vdychy. Dva vdychy, ale robiť nebudeme kvôli tomu nejakému bezpečiu teba. Jasné. Lebo nikdy nevieš, čím ten pacient trpí, akým ochorením, aby si nič nedostal, a hlavne v dnešnej dobe. Takže môžeš stlačať kontinuálne bez prerušenia. Je to určite viac ako nič. A ten kyslík potom ako sa do nedostane, alebo ten vzduch? Ty keď budeš takto stláčať hrudník správne, tak aj to je ako nejaké také pasívne dýchanie, lebo ten hrudník sa takisto v podstate stlačí, rozvinie a tým pádom ten človek aspoň nejaký vzduch do seba dostane. Tak nie ideme, je to optimum, ale aspoň niečo. Ideme teda vyskúšať to 30 krát stlačiť za minútu? Malo by to byť frekvenciu 100 za minútu, čiže 100, je to dosť rýchlo, hej? A 30 krát počítať. Počas resuscitácie môžeš určite zlomiť aj nejaké to rebro. To sa však dá vyliečiť a to sa môže zahojiť, ale toho pacienta je potrebné zachrániť a to je vyššia priorita. To si už skončil. To ešte nebola minúta. Jaj? Aha. Ešte 30 sekúnd. Ešte vydrž. Dobre, máš minútu. Ako sa cítiš? No, vyčerpaný. No, práve teraz záchranka dostala pokyn, že má ísť za tebou.
Takže ešte vydržíš nejakých tých 8, 10, 15 minút. Wow. A ako prebieha to striedanie, že ja stlačam, teraz na sekundu prestanem a ty hneď začínaš za mnou ďalej? Ale... Môžeme si ukázať, kľudne stlačaj. Dobre. Dobre, pokračuj, ja ťa vystriedam. Dobre, odrátam ti stlačenie. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Aha. Aby to bolo najmenším prerušením a s čo najmenšou prestávkou, keď sa nestláča hrudník. Môžeš nám doniesť defibrilátor zatiaľ, keď tak? Teraz simulujeme taký reálny výjazd. A tým zeleným gombíkom nám ho môžeš zapnúť. A vzadu je kapsa, ktorú môžeš otvoriť. Je v nej ten biely balík, ten roztrhni. Sú tam elektródy. To už sa nepoužíva taký ten žehličkový? Už nie, to tam môžem nechať. To tam môžem nechať, hej? Dobre. Teraz si ich postupne jednu za druhou odlep a nalep ich na tie plôžky zlaté, ktoré sú jedna je tuto podo mnou a druhá je pri tebe. OK, čiže takto, tuto to záchrana dáva, jedna ide sem na bok. Áno. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Dobre. To máme nalepené. Aha, teraz tuto už vidno, ako ty stláčaš, hej? Dobre. My si teraz zanalyzujeme rytmus. To znamená, že sa nebude nikto chvíľu dotýkať pacienta. Je tam komorová fibrilácia, to znamená, že budeme podávať výboj. Budeme defibrilovať. Dobre, výboj. A to spravíš ty. Dobre. Spravíš to tak, že dáš ten čierny gombík, stlačíš, kde je napísané nabíjanie teraz. Dobre. Presne ten. Stlačil teraz sa nikto nebude dotýkať pacienta, iba ja, až kým sa to nenabije. Teraz je to nabité a keď ti poviem, tak stlačíš to srdce a podržíš ho, dobre? Teraz. Výboj podaný, pokračujeme ďalej. To fakt takto iba, že do ňoho vôjde ten výboj a vlastne jeho by asi zatriaslo, predpokladám, reálneho pacienta. Myklo by ho, áno. Myklo by ho. Mohol by tam nejaký pohyb. Kedy je tá hranica, kedy vy skonštatujete, že už ďalej... Nie, že to nemá význam, nechcem to takto povedať, ale že áno, v podstate to už ďalej nemá význam pre toho pacienta, že zachraňoval, alebo teda podávať nejakú resuscitáciu alebo nejaké výboje. Len kvôli terminológie je to zastavenie obehu, aha, nie zastava srdca. Čiže keď má pacient zastavenie obehu, závisí od veľa faktorov, kedy sa rozhodujeme. Je to iné u dieťaťa, iné u podchladeného človeka, iné je to u človeka, ktorý trpí rôznymi ochoreniami, je ich strašne veľa a naozaj to niekedy je predĺžovanie utrpenia. Takže tam je mnoho faktorov. Štandard je nejakých tých 20 až 40 minút najčastejšie, ale po 20 minútach, ak ten človek naozaj sa pre neho spravilo všetko, čo sa dalo a nemá to žiadny progres k lepšiemu, tak vtedy naozaj sa to môže ukončiť. Vtedy je to po právnej stránke v poriadku. Aj na to sa musíme pozrieť. Ešte, ak sa možno opýtam, že tam bývajú také, že dva rôzne tie chody, tie čiarky, že viem, že teda, čo som, to je iba môj poznatok z nejakého filmu. Ukáž, ktorý je, je ich tam veľa. Že viem, že si rozprávajú tí záchranári, že je nejaký, že je tam nejaká fibrilácia, alebo že tam je nejaký sinusový, niečo takéto, že si rozprávajú nejaké takéto terminológie, že čo to vlastne znamená, že vysvetlím si to, že čo to vlastne je. A je tam tá rovná čiara, čo vidíš aj vo filmoch, a vtedy vo filmoch dávajú všetci výboj. To ale nie je správne. Toto je jediný rytmus, alebo jeden teda z dvoch rytmov, ktorý naozaj sa nie je opodstatnené dávať tam výboj, nie je to indikované, ale vo filmoch to teda takto kazia, nám renomé. A toto je jeden z nich, ale potom sú rytmy, a to sú dva, kedy sa dáva výboj, a to si už spomenul, to je tá fibrilácia, a to je presne toto. Aha. Táto nekoordinovaná vlna, alebo vlny, ktoré sa tam striedajú rôznej veľkosti. A potom je ešte jeden, a to je takáto komorová tachykardia. A tá vyzerá nejak takto približne, akurát čo znamená tá fibrilácia? Že čo to srdce robí? No vtedy? Práve, že vtedy naozaj sa tak akože myká. Iba sa myká. Nie je to taký rytmus, ako je ten sinusový, čo si spomenul, ktorý máš aj ty teraz, aspoň dúfam. Alebo možno jemná tachykardia. Ale je to taká úplne, že nedomýkavosť. To srdce má nejakú činnosť, ale veľmi slabú. Ale elektricky sa snaží to srdce sa nahodiť. A my mu tými kompresiami a hlavne tým nejakým elektrickým výbojom pomáhame sa nahodiť. Dobre, čiže tento základ by sme teda mali.
Vy mi teraz ešte ukážete, ako sa dáva ten katéter, alebo čo je to? To je laryngeálny tubus, ten sa zavádza. To v podstate používajú záchranári bežní. Defibrilátor má mnoho činností, tou ale najzákladnejšou v tých kritických stavoch je analyzovať vitálne funkcie a okrem toho analyzuje činnosť srdca, aká je. A podľa toho sa rozhodnú záchranári, čo s pacientom budú robiť. Ešte, Miško, možno by som aj ti povedala, že vzhľadom, okrem teda vstupu alebo zaistenia dýchacích ciest s tubusom, máme aj takéto kanily. To je ten výraz, ktorý som ja... To je to, čo môžeš vidieť u lekárov. Že kanila, áno. Alebo aj u záchranárov, hej. Ale toto naozaj musí byť trénovaný záchranár, alebo teda lekár, ktorý v podstate... Sa trafi do správnej dierky. Musí zaviesť tú endotracheálnu kanilu, hej, do priedušníc tak, ako má byť. To nevie, tak v hrdle máte dve dierky. Hej. Jedna je papacia a druhá je dýchacia. Čiže týmto si ty... To laryngoskop, hej, to také... Aj svietiš dokonca. To si zasvietiš, sú aj také videolaryngoskopy, kadečo. Bacha na to, že zapáčenie na zuby môžeme vylomiť. Čiže má to svoj úkon, ako ja to nadvíham. Áno, ale pri záchrane človeka asi, keď mu vylomím zub, tak je to, menšia strata, ako určite, to, áno. Keby mal prísť o svoj život. Nie, úplne hlboko. A ideš vlastne z tejto strany a si ho takto posuneš trošička, hej? Do tej zadnej hadičky, dierky, máš ktorá je tam. Máš voľnú, jednu máš? Mám. Tak dáme takú menšiu a skús sa do tej... Iba ten hrot dvihneš, hej? Skontroluj, či som dal správne. Áno. A zase to má nejakú tú hĺbku, hej? Toto väčšinou sú také hrubé čiaročky. Áno. Ale vždy si vlastne nafúkneme balónik a balónik. Potom si vlastne fonendoskopom skontrolujeme, či nám dvíhajú sa alebo dýchajú obidve pľúca, lebo vieme, anatomicky ide priedušnica a ako sa rozvojuje práve ľavé pľúca, tak do pravých pľúc je trošička skôr, hej, tá odbočka, ale do ľavých nižšie. Takže nemôže byť to úplne hlboko, preto je to také aj ten výkon troška náročný. Niekedy môže byť spazmus alebo niečo, hej, zúžené, alebo nejaký problém proste v tom hrtane. A potom je obťažnejšie zaviesť takú endotracheálnu kanilu, na čo používajú potom rôzne pomôcky ako vodiče a tak ďalej, tak ďalej. Čo je lepšie, toto alebo toto? Pre záchranárov táto pomôcka a lekári teda už potom endotracheálnu kanilu určite. Jasné. Adrenalín je liekom prvej voľby v kritických stavoch, ako je napríklad resuscitácia alebo ešte anafylaktický šok, ako alergická reakcia. Adrenalín v podstate zvyšuje citlivosť srdca hlavne na výboj, preto sa používa počas resuscitácie, aby ten výboj mal čo najväčší efekt pre toho pacienta. Ideme si teraz ešte ukázať, že keď sa niekto dusí, alebo teda je privedomý, všetko je normálne funkčný, ten človek len je fialový, už neviem jaký, červený jak paprika a strašne kašľ, dusí sa. A tam je nejaký Heinrichov chmat, alebo teda neviem, ako to správne povedať, či to je chmat, alebo čo to je. A vlastne, že... Vysvetlím ti to vlastne nejakým spôsobom. No. Pokiaľ je ten človek ešte privedomý, nejako kašle, sypí a v podstate je privedomý... Tak je dobré. Robíme úkon tzv. Gordonov manéver, alebo ľudia, laici to poznajú, že udery medzi lopatky. Áno. 5-6 krát. Ten pacient by mal byť trošička v predklone. Čiže ty sa toto otoč na kolegov a vlastne medzi lopatkami hranou dlane zase a popros ho, že nech sa daj troška do predklonu, tak a... snaž sa to vykašľať, Patrik, dobre? Nejdem teraz udierať silno, lebo mu vyrazí dých. Takto, hej? Jasne. Takýmto spôsobom. Keď to nejde a ten pacient vlastne prestane dýchať bezvedomý, tak my v podstate ešte môžeme skúsiť, ale môže byť ešte varianta, že ešte je modrý, už sypí a môžeš vyskúšať ten Heimlichov manéver aj ešte pri vedomí na začiatku, hej? On má nejaké obmedzenie a je to v podstate... Najlepšie do peste ruku si daj jednu. Áno. Jednu. Tak, po takto. Tak, do peste si daj jednu ruku. Tak. Hej, nájdeš si túto ten, si vyhmataš. Áno. Vyhmataš si túto druhou rukou, už kde končí. Hej. Áno, aj tá jamka. Ten trojuholník povestný, čo nemá nikto rád, hej. Týmto štýlom opreš si ho o seba vlastne, hej. Urobíš si tvrdú podložku za chrbtom a vlastne prudkým spôsobom buď stlačíš a troška smerom hore. A je to prudké tiež 5-6 krát, hej. Hej. Je to veľmi náročné. Ty kokos, toto je, že extrémne náročné. Áno, ale ten človek ešte, ale to už ti visí, ako keby aj ten človek už... Že už máš celú váhu vlastne aj toho človeka. Môže sa kľudne stať. Ale vypadlo mi. Áno. Čiže stlačím. Áno, reálne. Dobre to robíš, hej? Len aby si teda mal tú vedomosť, že áno, dusil sa, hej?
Ďakujem vám veľmi pekne za takúto, viem, že krátku inštruktáž, viem, že to sme neukázali veľa, veľa vecí, ktoré treba ten, teda, ktorý vy ako profesionálni záchranári ovládate a musíte ovládať. Ale myslím teda, taký ten základ, keď nájdem niekde niekoho bezvedomý, sme si ukázali. Nezabudnite 30 krát stlačiť a 2 vdychy. A 100 stlačení za minútu. 100 až 120. 100 až 120 za minútu. Ďakujem veľmi pekne a ja idem do služby. Máme viac. Ideme.